Nórsko. Nórsko je krajina v severnej Európe, známa svojou peknou prírodou. Susedí s Švédskom, Fínskom a Ruskom. Hlavným mestom je Oslo. Oslo sa nachádza na juhovýchode Nórska, leží na Oslofjorde. Samotné mesto má okolo 700 000 obyvateľov, ale celá metropolitná oblasť má vyššie 1 milióna. Sever Nórska je zase známy svojimi polárnymi žiarami. Tieto polárne žiare je najlepšie vidieť v meste Tromsø. Najsevernejší bod Nórska, Kinnarodden, je taktiež aj najsevernejším bodom Európy. Kinnarodden sa nachádza na poloostrove Nordkinn. Úradným jazykom je nórčina, ktorá patrí do germánskej jazykovej rodiny. Nórsko patrí aj ku najšťastnejším štátom sveta. Taktiež má aj jednu z najvyšších životných úrovní na svete. Zaujímavosťou je, že Nórsko není súčasťou Európskej únie, ale stále je súčasťou schengenského priestoru, takisto ako napríklad Švajčiarsko. Súčasná vlajka Nórska vznikla v roku 1821. Túto vlajku vytvoril Frederik Melcer. Poďme si troška rozobrať túto novú vlajku. Červená a biela odkazuje na Dannebrog, čiže vlajku Dánska. Modrá poukazuje na spojenie so Švédskom a kríž symbolizuje to, že Nórsko je kresťanská krajina. A teraz sa troška zamerajme na prírodu. Najväčším pohorím je Škandinávske pohorie. Toto pohorie tvorí prirodzenú hranicu medzi Nórskom a Švédskom. Je to zároveň najväčšie pohorie v severnej Európe. Áno, viem, toto video bolo veľmi krátke, ale je toto moje prvé video s mojím hlasom, takže prosím dajte odber, dajte like, komentujte toto video a zatiaľ sa lúčime. Čaute.